Ak sa chcete dozvedieť o našej relácii viac, pozrite si aj naše sociálne siete. Máme Instagram a Facebook s názvom Relácia peniaze, ako aj YouTube Peniaze s Helenou Tomkovou. Tam môžete nájsť v rozšírenej forme aj mnohé zaujímavé rozhovory. Ale poďme ďalej. Poznáte to. Sused, kolegovia v robote, všetci hovoria o zaručených informáciách a my, ak nám táto informácia naženie strach, jednoducho spanikárime. Davová panika funguje rovnako pri čomkoľvek, pri akejkoľvek správe. Financie nie sú žiadna výnimka. Ak nastupí tá davová panika, že všetci niečo začnú robiť, tak samozrejme ten jedinec, napriek tomu, že je rozumný a myslí mu to nejakým spôsobom, tak nechce zostať sám. Takže sa pridá k davu, pretože v dave máme emocionálne taký pocit ochrany. Keď nie je dostatok informácií, tak vzniká priestor pre rôzne katastrofické scenáre. A potom, keď si vymyslí nejaký obraz v hlave o tom, ako tá jeho banka funguje, pretože je to založené na krehkej dôvere, tak koná tak, ako konajú ostatní a aby to bolo rýchlo, aby nezostal posledný. Sociálne siete zohrávajú zásadnú úlohu pri šírení paniky. Nie je silnejšia, ale rýchlejšie sa šíri, pretože kým to bolo v novinách, kým jedna pani povedala a tak ďalej, to bolo oveľa pomalšie. A zo všeobecnosti vieme, že emócie sa šíria oveľa rýchlejšie ako fakty. Ako si môže človek zachovať chladnú hlavu v takej situácii? Musíme sa zastaviť, nadýchnúť sa, napočítať do 10 a nekonať pod vplyvom emocionality, overiť si informácie, pokiaľ sme vo veľkom strese, poradiť sa s niekým, kto nie je v strese, aby to rozhodnutie, ktoré sa týka peňazí, nebolo emocionálne, ale racionálne. A to nemusí byť rýchle rozhodnutie. Na sociálnych sieťach sa častokrát vidíme rôzne príklady toho, ako ľudia naletia rôznym, či už vysokým úrokovým sadzbám alebo rôznym inštrumentom, ktoré skôr ide o to, ako vylákať od ľudí peniaze, ako reálne investovať a zabezpečiť si nejakú budúcnosť. Ako sa správať počas týždňov, keď na trhoch vládne panika? Vždy platí, že pokiaľ ide o nejakú nepríjemnú správu, ona býva oznamovaná v piatok večer, keď sa zavrú burzy, práve preto, aby ten trh to spracoval. A vlastne až v pondelok, potom keď sa tie burzy otvoria, aby tí ľudia už to mali trošku také vyhodnotené, aby sa nestalo, že sa začne predávať, hoci v konečnom dôsledku o pár hodín si povieme, že to nebolo až také vážne. Má význam časovať trh počas krízy? Finančné inštitúcie, ktorým sa to podarilo v minulosti, tak to bola skôr náhoda, ako reálne, že sa im to podarilo kvôli tomu, že chceli. Čiže najlepšie je, keď je na trhu panika, jednoducho nepodliehať panike a dlhodobo investovať. Tým pádom vlastne budeme priemerovať aj tie dobré, aj tie zlé časy a môžeme dostať priemerný výnos, ktoré nám ponúkajú finančné trhy za posledných 100 rokov. Ten je zhruba 9% pri akciách. V posledných týždňoch sa stretávame s mailami alebo SMS-kami, ktoré znejú vierohodne a my okamžite máme tendenciu platiť napríklad kuriérovi či na základe finančnej výzvy, akože z pošty, poisťovne, inzertných stránok či banky. Čo robiť, aby sme pokušeniu rýchlej platby nepodľahli? Z toho zadného mozgu, ktorý vytvára tú paniku, prejsť do racionality a racionálne sa rozhodnúť.